Vítajte pri sledovaní televízie Bratislava. Viete, čo je amaxofóbia? Možno ju aj máte, ak máte strach zo šoferovania. Má rôzne príčiny, formy aj prejavy, rôzne spôsoby, akým nás dokáže obmedziť. S každým strachom, aj s tým zo šoferovania, sa ale dá pracovať. Ako? Aj o tom sa v besede o 5. porozprávame s riaditeľom týmu krízovej intervencie Modrý anjel Milanom Regecom a s Andreou Závodskou, ktorá takýto strach prekonala. Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie. Vitajte u nás. Ďakujeme za pozvanie. No, už sme spomenuli, že strach zo šoferovania, rôzne príčiny, rôzna intenzita. Andrejka, vy ste to zažili na vlastnej koži, ale predsa len ešte predtým možno poprosím pána riaditeľa. Tam je asi základné to rozlíšenie, že mať strach zo šoferovania ešte predtým, ako si vôbec sadnem za volant, a strach zo šoferovania, ktorý nadobudnem po istej udalosti. Predpokladám, najčastejšie je to nejaké zažitie, či už ako svedok, alebo ako účastník dopravnej nehody. Niekedy to môže byť aj strach zo samotného priestoru toho auta, že už vlastne nemusím ani šoférovať, ale nachádzať sa v tom uzavretom priestore. A ten pôvod nemusí byť bezprostredne dopravná nehoda alebo zážitok z dopravnej nehody, ale môže to byť akýkoľvek traumatický zážitok z minulosti, ktorý sa svojim nejakým vnemovým zážitkom podobá na to, na ten pobyt v aute, na to šoférovanie. Či už je to ten samotný uzavretý priestor, alebo či je to spojené s pohybom, alebo to môže byť spojené aj s tou vôňou toho auta. A takéto traumatické zážitky majú zvyk sa reťaziť a potom aj niečo, čo objektívne nemá nejakú dôvod vyvolať v nás logicky, stresovú hej, reakciu, tak tým reťazením tých traumatických zážitkov z minulosti vlastne môže spôsobiť, že sa nebudeme cítiť bezpečne. A možno ani sami nevieme, že ako sa tie reťaze pospájali a z čoho všetkého to vzniklo, len jednoducho je to silný pocit, ktorý vôbec ktorý to nemusíme teda uvedomovať v tej chvíli, že vlastne toto s tým súvisí, a na to potom už pomáhajú odborníci alebo konzultácie s odborníkmi, ktorí pomáhajú túto sieť ako keby rozpliesť a odkryť a nájsť takúto prvotnú príčinu, že kde sa to ako keby všetko začalo. To sú isté celkom zaujímavé zistenia, že kam sa človek dopatrá, dopracuje a čo všetko vlastne, čo ste len spomenuli, mňa zaujala tá, že vôňa nejaká môže signalizovať aj takéto veci. Takže to je veľká oblasť. Dočítala som sa ešte, že väčšmi majú strach zo šoferovania ženy. Nepotrebujeme štatistiky, ale možno vás v skúsenosti z praxe, že či to tak možno je. Neviem k tomuto nejakým spôsobom vyjadriť, že prečo práve by ženy mali mať väčší strach zo šoferovania, tak štatistiky si nerobíme. Je to úplne jedno. Individuálne. No, ideme sa opýtať. Máme tu ženu. Andrejka, vy máte naozaj zaujímavý príbeh, ktorý je spojený so strachom zo šoferovania, ale má taký veľmi fajn happy end, že vás to podnetilo k veciam, ktoré my ste možno kedysi ani nesnívali o tom, že budete pomáhať ďalším z laického hľadiska, ale prekonať ten strach, že o tom napíšete knihu a podobne. Ale poďme na ten začiatok váš, kedy strach zo šoferovania vznikol a akým spôsobom sa prejavoval. Tak ja som nezažila predtým nejakú traumatickú udalosť a vlastne ten svoj strach som si plno uvedomila až po tom, ako som už mala vodický preukaz. A v podstate ja som si vodický robila hneď po maturite a nebol to môj nápad, ale bol to nápad môjho manžela. Ja som nejako o tom ani neuvažovala, že by som si ho spravila, ale nebranila som sa tomu proste. Vtedy som ten strach nejako necítila. A počas autoškoly vlastne tiež to bolo. Tie jazdy v poriadku, tam strach veľký nebol. Troška iba boli nejaké obavy. Ale tým, že sedel vedľa mňa inštruktor, tak ja som tú zodpovednosť za všetko dávala na toho inštruktora. A rátala som s tým, že keď sa niečo stane, inštruktor zasiahne a on bude reagovať. To je taký ten pocit bezpečia, že nie je to, aj keď šoferujete vy, ale nie je to vo vašich rukách, to posledné rozhodujúce má v kompetencii niekto ďalší, to pomáhalo. Áno, a potom už keď som mala ten vodický a mala som si sama sadnúť a šoferovať, tak vtedy proste prišiel ten obrovský strach a ja som sa bála, že neviem ovládať to auto, že môžem niekomu ublížiť. A proste som vtedy nejako dostala taký blok, že ja sa bojím a ja nemôžem šoferovať. Po zvyčajne absolvovaní autoškoly ešte človek tie prvé jazdy je s nejakým spolu cestujúcim, spolu sediacím, ktorý môže, to sú opäť dve možnosti, môže veľmi znepríjemniť tú jazdu a vynervovať ho. Pozor, to ja si pamätám svojho otca. Doprava, ježiš, doľava a tak, no to bolo úplne zle. Ale zasa môže aj veľmi pomôcť práve tým kvázi inštruktorom. Predpokladám, že pri prvých jazdách možno bol pán manžel, ako to vyzeralo. No, bol manžel vedľa mňa. Ja si pamätám úplne prvú jazdu, keď som mala vodický.
to sme len prišli, išli sme pre vodičský preukaz a hneď pán manžel, že už mám vodičský, už môžem šoferovať. Ja som to vôbec nečakala, ja som bola spokojná s tým, že ja mám vodičský a vôbec som nerátala s tým, že musím ísť hneď šoferovať. A pamätám si, ako sa manžel dosť vylákal, keď som chcela obehnúť cyklistu a proste nevideli sme oproti, či ide auto a ja som rátala s tým, že veď manžel mi povie, že teda môžem, nemôžem, alebo proste stále som tú zodpovednosť dávala na ňo a nechcela som sama zobrať tú zodpovednosť na seba. Takže to bolo také a väčšinou sme sa potom po tých jazdách nejako pohádali, lebo on mal inú predstavu, on samozrejme tiež sa bál, aby som niečo s tým autom nevyviedla a ja som mala v sebe proste len ten strach. Vôbec som nejako ani nechcela šoferovať vtedy. Strach je jedna vec, len tie psychické veci sa prejavia aj na fyzickej úrovni. Vy ste mi spomínali, že vám už fyzicky bolo zle, keď ste už išli sadať do toho auta. Ano, ja som mala strach 12 rokov celkovo a počas tých 12 rokov manžel chcel, aby som išla jazdiť. On akože vedel, že sa bojím, ale bral to tak, že máš raz vodičky, tak proste mala by si jazdiť. A myslel si, že mi tým pomôžeš, keď mi povie tak a teraz sadneš si a ideš. Lenže mne to vôbec rozhodne. Nepomáhalo. Hmm. A mňa bolo vtedy žalúdok, bolo mi zlé, potili sa mi ruky. A proste bola som z toho celého veľmi vystresovaná. Vôbec som sa nejako nevedela v podstate ani na to šoferovanie sústrediť, ale sústredila som sa len na ten svoj strach a na to všetko, ako som sa zle cítila. No tam z toho, ako o tom rozprávate, vychádza jedna vec, že vy ste nechceli vlastne šoferovať a to asi bola tá podstata. Áno, ja som si to tak potom uvedomila spätne, že vlastne ja som nechcela šoférovať a to moje rozhodnutie, že chcem šoférovať, prišlo až potom po tých 12 rokoch. Dovtedy som sa stále skutočne točila len okolo toho strachu a hovorila som si, ja neviem ovládať auto a nejak som to už začínala brať tak, že na to šoférovanie proste nemám a že jazdiť na ne nebudem. Je kategória, sú typy ľudí, ja tiež poznám a sú z umeleckej branže, z neviem akej, ktoré jednoducho štvrtýkrát, keď už ten vodický preukaz neurobí, tak si povie, a myslím si, že to je také zasa dobré nastavenie, že asi tudy cesta nevede a že jednoducho treba to nechať tak nesliť aj takéto veci, lebo neviem, či je to psychologicky nastavené alebo nie, že či teda zrejme každý by sa naučil. Ale proste keď mám v sebe to, že nie, lebo je to nebezpečné, necítim sa v tom dobre, tak asi naozaj potom rieši tie veci inak. Každý sme nejakým spôsobom individuálny. Niektorí ľudia majú napríklad vynikajúci zmysel pre koordináciu pohybov, pre odhad vzdialenosti a pre zmysel pre rovnováhu. A iní ľudia naopak majú zase úplne iné talenty a iné prednosti a niekedy jednoducho ten človek sa šoferovať aj naučí, ale napríklad sa nemusí nikdy cítiť nejako komfortne, že nemá pocit, že je za každých okolností ako keby pánom tej situácie. To pri šoferovaní teda nikdy nie sme, ale jednoducho, že má pocit, že to tak ako nejako že uhráva a necíti sa na tom dobre a ľudia môžu jazdiť aj roky a nemusia ten pocit nadobudnúť a je to v poriadku. Je to asi tak, ako ste spomínali, každý sme iný. Hovoríme o tom v súvislosti aj s dnešnou covidovou situáciou, pretože aj v rámci možno bezpečnosti veľa ľudí preferuje teraz práve cez to auto, možno do tých aut sa dajú aj ľudia, to sa im kedysi hovorilo na sviatky, že sviatoční šoféri alebo taký, že na tých pozor. Ale no, je to komplikovaná záležitosť, komplikovanejšia možno ešte, a to už je ten druhý prípad, keď sa vyslovene začnem báť a veľkým spôsobom je to trauma zo šoferovania, ak som svedkom nejakej dopravnej nehody. A s tým sa stávate, keď chodívate intervenovať a pomáhať k dopravným nehodám isto. A ten strach, aj ten stres, ako tu bol aj opísaný, tak on sa ako keby kumuluje a zbiera. A ste spomínali na to, o to že, teda, že sú nejaké štatistiky, že ženy sa viacej boja šoferovania a tak. No a toto krásne bolo opísané, že to je skôr taký kultúrno-spoločenský fenomén, že keď stále niekto do toho rozpráva a stále má niekto na niečo nejaký názor a usmerňuje, tak samozrejme, že v nás ten stres a strach zo zlyhania ako keby stúpa. Mm-hmm, môže sa to stať samozrejme každému. Ale keď je tá spoločnosť tak kultúrne nastavená, že tie ženy sú väčšinovo v nejakej pozícii, tak to na nich potom môže takto doliehať. Takže z toho dôvodu môže vlastne prichádzať aj tá kumulácia toho strachu a toho stresu. Keď sa stane niečo náhle, že je človek svedkom alebo účastníkom dopravnej nehody, tak to je samozrejme obrovská akutná
záťaž, traumatická, a to samozrejme ovplyvní schopnosť konať v nejakom najbližšom období veľmi závažne. Ale táto akutná stresová reakcia, ona je prirodzená, majú každý človek. A strach je vlastne obranný mechanizmus aj? Jeden, hej. Mm-hmm. A preniesie sa to teda do toho, že keď sa mi niekde stalo nejaký zlý zážitok, no tak vrácať sa do tej istej situácie je samozrejme nepríjemné. A vtedy to je naozaj o tom, že ako človek dokáže tento ťažký zážitok spracovať. Veľmi často ich dokážeme spracovať takým prirodzeným spôsobom, že si uvedomíme, čo sa stalo. Niekedy sa dá nájsť aj príčina, že prečo sa to stalo, a dá sa jej napríklad predísť, a vtedy sa človek tak upokojí a vie, že teda keď už druhýkrát si dám pozor a vstúpim na správny pedál, tak sa mi nestane, že napríklad mi poskočí auto na križovatke alebo podobne. No ale niekedy ten objektívny vinník alebo tá príčina sa nájsť nedá, vtedy je to ťažšie. A v prípade, že tá akutná fáza tej stresovej reakcie pretrváva, ale napríklad je umocňovaná aj tým, že nám niekto hovorí, čo sme mali urobiť, alebo čo by sme teraz mali robiť, alebo nám vysvetľuje, že tak ako si môžeš sadnúť za volant teraz, keď len minulý týždeň sa stalo toto a toto. Sa stalo takéto nešťastie, tak vtedy táto akutná stresová reakcia sa môže stať chronickou, až môže teda časom prerásť do posttraumatickej stresovej poruchy, a s tým sa potom pracuje. To už je naozaj ťažšie. Pre odborníkov. Chytím sa toho, ako ste povedali, že niekto vo vás podniecuje to, že ako si môžeš teraz. Zas taký laický názor je pri mnohých ale veciach, keď sa čosi stane, že ísť do toho znova hneď, pretože už keď je nejaký väčší odstup, tak už to nebudeme môcť. Mne sa raz stalo, že sme z konia spadli a hovorí, sadni si teraz okamžite na toho konia, lebo keď to bude odstup, tak už sa nebude dať. Ale toto je asi tiež individuálne, že či teda hneď si sadnúť za volant, či nie, to je podľa toho nastavenia človeka. Niekomu môžete povedať logicky, že treba čím skôr, jednoducho nesadne si do toho auta. Ten príklad s koňom je veľmi krásny. No a sama ste videli, že ako ste sa vtedy cítili, keď vám niekto povedal, že sadnite si hneď na toho koňa. Mm. Ale napríklad, keď ostaneme teda pri tých koňoch, tak sadnúť si hneď na toho koňa, tak ten koň to vycíti. Že ten strach. Ako sa človek na ňom cíti. Ale prísť k tomu koňovi, pohľadiť ho, alebo potom v stajni ho učesať a urobiť takúto nejakú činnosť okolo neho, činnosť, z ktorej sa dá kedykoľvek bezpečne odísť, ale zároveň si človek ako keby racionalizuje ten svoj zážitok, že ten kôň mu neobližuje, že ten kôň je tiež rád, že tam je ten človek, tak takýmto spôsobom sa dá potom postupne ten strach prekonať. A s tým je naozaj dobre začať čím skôr, ale opäť človek sa musí cítiť bezpečne. Čiže keď sa vrátim do toho šoférskeho prostredia, tak ak mám strach a cítim sa nepríjemne v aute po nejakom traumatickom zážitku, tak len si sadnúť s kamarátom alebo s kamarátom do auta na parkovisku a porozprávať sa v tom aute. Že teraz, keď sú zavreté aj tie kaviárne a reštaurácie, tak proste ísť, využiť seba, sadnúť do auta a tam sa porozprávať. A potom na druhý deň možno, že naštartovať a nechať iba bežať motor, vypnúť motor a zase odísť. Tretí deň, podľa toho, ako sa človek cíti, už môže. Vôňa mi napadla, sme ženy, vy ste spomínali, príjemne si možno zútulniť ten priestor, aby zasa o ďalšiu vec, muziku si nejakú pustiť, ktorá mi je blízka. Prosto zrejme urobiť čokoľvek, aby sa mi ten priestor stal opäť príjemnejším a pre mňa ľudnejším, bezpečnejším. Môže byť aj to, že sa odstraňujú vlastne také tie ostatné vnemy, ktoré tam boli vtedy prítomné, práve tým, že sa prekryjú niečím príjemným. Ale skôr je to naozaj o tých postupných krokoch, že teraz si preparkujem, teraz si obídem parkovisko, teraz pôjdem na nákup, teraz budem iba spolujazdec na zadnom sedadle, na prednom sedadle. Chcem to trošku odľahčiť. Umyť auto je tiež možno dobrá. Áno, áno, to je výborný nápad. Dobre, poďme teda k praxi, pretože Andrea sa samozrejme posunula. My sme zostali pri vás zakliesnení v strachu a v tom, ako teda pán manžel chcel, samozrejme v dobrom, aj ho pozdravujeme, lebo išlo mu isto o dobrú vec. Tá sa ale podarila, ale musela výjsť z vášho vnútra. A tam asi bol základ zmeniť to nastavenie a z toho nechcem si z toho šoférovania urobiť. Vlastne krásne pokračujete pánovi riaditeľovi, pretože vy ste si tiež museli spríjemniť tú oblasť, ktorej ste sa teda išli venovať do budúcna šoférovaniu.
Áno, ja som si to po tých 12 rokoch, keď som už chcela šoferovať, vlastne bolo to v období, keď dcera mala ísť do škôlky a tým to v podstate začalo, že nám ju nezobrali blízko pri dome do škôlky, ale musela by som dochádzať autom alebo autobusom a ešte chodiť kúsok peši. A to už bolo také, že cez tú zimu to nebude veľmi príjemné. Tak ja som si vtedy povedala, že ja budem šoférovať. A som sa rozhodla. To rozhodnutie bolo také prvé vlastne, prvý krok k tomu, aby som začala jazdiť, pretože dovtedy som si nikdy sama nepovedala, že ja budem šoférovať. A v podstate ja som začala hľadať taký svoj spôsob, ako to mám spraviť. Pretože, ako som spomenula, tak ja som sa snažila akože sem tam sadnúť si do toho auta a ísť. Mala som dokonca aj kondičné jazdy. Ale nikdy mi to nepomohlo k tomu, aby som začala jazdiť. A preto som si sa snažila nájsť niečo, proste nejaký svoj spôsob. A ako druhé som si uvedomila vlastne, že ja mám to šoferovanie zafixované ako niečo nebezpečné a nepríjemné. A tak som si povedala, že musím to začať s niečím spájať príjemným. Niečo, čo proste ma bude ťahať k tomu šoferovaniu. A ja som si začala predstavovať seba, ako zaveziem deti do škôlky, ako vybavím veci nejaké, ktoré potrebujem, priveziem si nákup. A ako by som sa vtedy dobre cítila. Že proste bola by som na seba hrdá, že ja som ten strach zvládla prekonať a že som vybavila všetko, čo som chcela. A mne toto veľmi pomohlo, že som sa začala sústrediť na tie príjemné veci, ktoré mi to šoferovanie prinesie. A nesústredila som sa už toľko proste na ten strach iba. No ten strach ešte vtedy bol, by ste mi, môžeme pokojne spomenúť tú kurióznu príhodu s deťmi, kedy boli tiež účastníci toho strachu, že... To, mala som zaparkovať už na parkovisku u nás auto a mala som obidve deti vzadu, sedeli. A tak ako deti zvyknú buchotať, smiať sa a podobne, tak tiež buchli a viac to tak buchla. Hovorím im, že aby boli ticho, aby nebuchali, lebo neviem, či som ja ťukla teda do Murika, alebo len oni búchajú. Tak syn potom večer hovoril manželovi, že teda mama nabúrala auto. No, to... A našťastie ani raz som ho nenabúrala zatiaľ. Áno, pamätám si, mala som, mamina moja čúvala, pozerala dozadu a to, že predkom ťahá a už trajfuje auto. Ale to sú presne tie veci, ktoré v súvislosti s tým strachom idú. No ale poďme teda už k tým príjemnejším veciam. Vám pomohlo toto nastavenie, dokázali ste to spracovať sama. Až do tej podoby, že ste si za ten volant dokázali sadnúť. Áno, ja som si tak v sebe určila, aké kroky postupne budem robiť preto, aby som začala šoferovať. A potom vlastne, ako som začala pracovať so svojimi myšlienkami a tak bolo treba sadnúť si reálne za ten volant. A moja prvá jazda bola vlastne, že som išla len do blízkych potravín. Tá cesta trvala, neviem, možno 3 minúty. To je presne, čo pán riaditeľ hovoril, asi tá postupnosť. Ale išlo o to, aby som ja získala nejakú dôveru, že proste ja to auto viem ovládať, ja ho viem naštartovať. A u mňa bol dosť problém aj v tom, že ja som sa bala sadnúť si sama. Ale zase, keď som sedela s manželom v tom aute, tak zase to nebolo príjemné z toho hľadiska, že proste on to videl inak, ako som to videla ja. A aby sme sa nepohádali, tak aj on mi odporúčal, že mám ísť sama. Tak som nejak tak nabrala odvahu, že tá cesta do tých potravín, to je kúsok a vlastne to bol taký začiatok. A vstala som o nejakej 6:00 vtedy. Pretože som si tak, že aj tie ostatné auta mňa znervozňovali na tej ceste a bála som sa, že čím viac aut, čím väčšia premávka, tak tým sa viac bojím. Tak a preto, keď som stala o tej 6:00, tak tie cesty boli prázdne. A to bolo v podstate úplne super, že ja som naštartovala, išla som kúsok, som sa previezla a keď som zaparkovala doma, tak som mala úplne super pocit zo seba, že som to zvládla. No vy ste sa tak sama nastavili do všetkých detailov, to je asi ten najlepší prípad, nie každý to, ale takto zvládneme. Tam je už potom na mieste naozaj aj pomoc ľudí, odborníkov. A našťastie v takýchto prípadoch, keď človek je psychicky normálne zdravý, nemá nejaké diagnostikované psychiatrické ochorenie, ale stane sa takáto nejaká závažná vec, ktorá ho takto zaťaží, tak jednak teda väčšinou sa s tým dokáže vyrovnať postupne sám, ale nie je to hrdinstvo, že ja som sa s tým vyrovnal sám. Je veľmi dôležité vnímať, čo so mnou tá situácia robí, vnímať tie zmeny. Je dôležité mať pri sebe podporných ľudí, ktorí náš stres nezvyšujú, ale naopak
vedia ho prijať a pomáhajú nám ho znižovať a ako keby nejakým spôsobom postupne spracovávať. Ale je tiež normálne sa potom obrátiť na odborníkov. A tie terapeutické metódy, ktoré pracujú s takýmito prípadmi, tak bývajú veľmi, väčšinou veľmi účinné, veľmi efektívne. Čiže skôr ako by sa človek mal dlho trápiť, dlhé mesiace, mm-hmm. a na, možno, že prehliadaním nejakých symptómov si privodiť aj tú posttraumatickú poruchu, mm-hmm. tak je lepšie sa obrátiť na odborníka, ktorý to dokáže kvalifikovane zdiagnostikovať, či tie prejavy, ktoré máme, sú ešte prirodzené, alebo už zachádzajú do nejakých chronických, zaťažujúcich a pomôže nám to spracovať. Mm-hmm. Je normálne po nejakej dopravnej nehode alebo náhle udalosti, že sa nám tie veci ako keby v nejakých takých okamihoch zjavujú, že si na to náhle spomenieme a máme taký skľučujúci pocit. Ani nemusíme byť v tom aute, ale že nás to prepadáva len tak. Alebo keď naopak ako sadneme do auta, tak sa nám prehrá, že si na to spomenieme. Ale to sú príznaky, ktoré časom ustávajú na intenzite aj na frekvencii a mozog nimi ako keby spracováva tú udalosť. Prechádzajú tým, že si ju prehráva, tým, že si vytvára také rôzne možné scenáre. Čiže nie je to fáza, že neviem sa s tým vysporiadať, je to už fáza spracovania, dá sa povedať do istej miery, že môže byť. Podľa tej intenzity, mm-hmm. keď to klesá a keď je to menej často, tak sa mozog to naozaj spracováva, pretože v tej akutnej fáze, keď sa stane to nešťastie, tak vtedy sme tak zaplavení aj hormonálne, aj stresovo, že mozog v tej chvíľke ako keby nefunguje dobre. A je to jedna teda z teórií, ktoré to vysvetľujú, že tie informácie sa tam zapíšu ako inak, ako nejaký bežný zážitok. Mm-hmm. A mozog sa k tomu postupne vracia, rozplieta to klbko, doplňa si to. A takže to sú tie náhle také tie premietania, ktoré máme. Ale iné je, keď máme pocit, že sa na chvíľku v tej situácii ocitáme znova a na niekoľko sekúnd nedokážeme rozlíšiť, či si to predstavujeme, alebo sa to naozaj deje. To už je komplikovanejší prípad a vtedy už treba... To je závažnejší mm-hmm. príznak a hlavne, ak pretrváva a treba sa poradiť s odborníkom. Teda, že či to treba nejako riešiť. A tie terapeutické metódy sú zamerané práve na to, že človek sa ako keby vracia k tomu zážitku. Volá sa to taká, že naratívna expozičná terapia. To znamená, že znovu si prechádza ten zážitok. Nemusí na ňo ani nejako spomínať, nemusí o ňom hovoriť, ale vždycky nejakými technikami sa k nemu ako keby vracia. Ale je to v bezpečnom prostredí. V prostredí, z ktorého, alebo z tej situácie môže kedykoľvek odísť. Mm-hmm. Z toho auta, keď idem 100 km za hodinu, neviem kedykoľvek odísť. Áno. A je tam potom ten odborník, ktorý pomáha tú situáciu normalizovať, vysvetliť mu, že čo sa so mnou deje. Veľakrát je pre nás zaťažujúce už len to, že naše telo reaguje tak, ako doteraz sme to nikdy nezažili, že tomu nerozumieme, že prečo sa mi toto deje. Že prečo, lebo ten príznak nemusí byť úplne súvisiaci. Môžem prežiť dopravnú nehodu, byť jej účastníkom a od toho momentu sa môže stať, že začnem strácať kľúče od bytu. Že nebudem vedieť, ako by odísť z domu. A čiže zdanlivo nesúvisiace veci, rozumiem. Nemusím ktoré, ale... si to prepojiť, ale je to príznak. Niekedy, bohužiaľ, pri takom dlhotrvajúcom, zaťažujúcom strese, napríklad šoféri z povolania, ktorí môžu byť prinútení prácou, životnými okolnostiami sa vidíte vrátiť mi do hlavy, lebo presne procesu. Toto je pre vás vraj veľký problém. Stretávate sa s ľuďmi, ktorí jednoducho profi vodiči musia znovu ísť do tej práce a veľakrát, to mi spomínal jeden pán dopravný psychológ, že ani nepovie, že má veľký strach, lebo by prišiel možno o robotu. Rušňovodiči napríklad tiež, keď sa stanú prípady, že samovrah ide, prejde prosto, že sú to veci, ktoré tie trámy v nich zostanú, ale idú do tej roboty ďalej, možno nepovedia to. A tam sa to, ako vy hovoríte, kumuluje a vie ten človek byť potom až možno traumatizovaný, že to je až nebezpečné. On je potom nepríjemný aj pre svoje okolie, bez toho, že by si to uvedomoval, pretože takýto nakumulovaný stres sa môže prejaviť napríklad aj agresívnym správaním voči okoliu a voči blízkym, ktoré si ako keby nevieme vysvetliť. A tí ľudia to väčšinou trpia a
pritom tá prvotná príčina je nespracovaný traumatický zážitok alebo dlhodobý traumatický alebo iný pracovný stres, ktorý teda okrem nejakého zlyhávania spoločenského alebo až sa nám nič nedarí, že všetko strácame, všetko zabúdame, nepamätáme si nejaký program na najbližšie chvíle, tak niekedy to môže byť naopak aj to teda, že sme odmeraní voči okoliu až psychicky alebo fyzicky agresívny voči svojmu okoliu. Prosto zmení to človeka. Koľko je možno taký nejaký čas, kedy ja viem, že opäť individuálne, opäť každý to spracovávame inak, ale viem sa, čo ja viem, za mesiac dostať z takejto veci za pomoci ľudí? Tá diagnostika akutné stresové poruchy alebo posttraumatické stresové poruchy, tam je dôležité povedať, že ten akutný stres, to vlastne spracovanie akutného stresu je naozaj niečo, čo je najlepšie, keď prebiehne prirodzeným spôsobom. Že možno to je na tzv. Facilitáciu, teda že s niekým sa o tom porozprávam, ale nie je to ešte na terapiu. Terapia tu nepomáha a môže naopak uškodiť, lebo začíname sa rozpitvávať v prirodzených veciach, a ktoré, keď sa zbytočne analyzujú, tak naopak môžu viesť k sekundárnej traumatizácii. Veľmi zaujímavé veci hovoríte. Čiže ale, ide to... Ale potom, keď tá posttraumatická stresová porucha, opäť zase jej definícia a všetky tie príčiny a prejavy, to je naozaj na celovečerný... A to už nestihneme, lebo ešte chcem dať na záver Andrejke slovo. Áno, ale vraví sa, že tie prejavy do 6 mesiacov, ktoré do pol roka, keď sa prejavia, ukážu nejaké iné prejavy, ako sme boli zvyknutí, tak to môže byť znak tej posttraumatickej stresovej poruchy. Že to je taký limit, ktorý majú psychiatri stanovený, ale inak to, ako sa s tým človek dokáže vysporiadať, je naozaj veľmi individuálne. Niekto sa s tým vysporiada hneď. No, dajme priestor na záver, lebo ja len preto, že máme asi minútku, tak potrebujem, aby sme sa dostali k tomu, že teda Andrejka vás to posunulo nielen v tom, že týmto nastavením ste si pomohli vy, ale začali ste stretávať to, ako keby vám prišlo. Ďalších známych, ktorí mali podobný problém ako vy, kedy ste zistili, že už to nie je niečo o menej cennosti, ale že proste je to, deje sa to, stane sa to a dopracovali ste sa až ku knihe, ktorou pomáhate laickým spôsobom, ale svojim vypovedaním ďalším. Áno, ja keď som začala prekonávať svoj strach, tak aj cudzie ženy som stretávala, ktoré mi zrazu začali rozprávať, že sa boja. A ja som si potom uvedomila, že vlastne je nás viac, ktoré sa bojíme. A povedala som si, že budem zapisovať to, čo mne pomáha, a vznikol vlastne z toho e-book. Ale keď som dala niekomu prečítať ten e-book, mala som ešte také, že neviem, či to tomu človeku pomôže. To, že to pomohlo mne, bola jedna vec. A na základe toho, že som začala dostávať spätnú väzbu, že skutočne tie veci, ktoré som im opisovala, ktoré si prečítali, pomohli, tak na základe toho e-booku vlastne vznikla tá kniha potom. Ktorá teraz pomáha ďalej nejakým spôsobom. Ideálny prípad, pán riaditeľ, akým spôsobom sa s tým vyrovnať a ako dostať. Ďakujem vám veľmi pekne. Bolo by to naozaj na ďalšie a ďalšie besedy. Nestihli sme sa zďaleka venovať všetkému, ale ďakujem veľmi pekne. Verím, že aj touto polhodinou sme niektorým pomohli možno urobiť ten prvý krok. Snáď už budú vedieť, že akým spôsobom, akým smerom, ak si s tým neporadia sami, sú ľudia, ktorí dokážu pomôcť. Ďakujem za váš čas, že ste tu boli. Ďakujem. Vy sa opatrujte, všetko dobré, no a s akýmkoľvek strachom sa dá spracovať a pracovať, tak verím, že to spoločne zvládneme. V tých strachoch teraz žijeme, nie je to jednoduché, ale držíme sa. Opatrujte sa, dovidenia.